Takže máme za sebou ďalší futbalový týždeň plný prestupov a špekulácií. Ja som Vilko a to je nové video, v ktorom sa pozrieme na to najzaujímavejšie, čo sa udialo vo futbalovom svete v rámci prestupového obdobia. Video lajknite, komentujte, ktorý prestup alebo špekulácia vás najviac zaujala, ale my už ideme na nové video. Poďme pekne na to. Takže, začíname veľkou správou. Gerrit Southgate skončil na lavičke Anglicka aktuálne sa rieši, kto ho nahradí. Vreje Graham Potter, Eddie Howe, ale v médiách, hlavne tých bulvárnych, sa rieši aj Pep Guardiola od roku 2025, či Jurgen Klopp. Takže veľmi zaujímavé aj v rámci post-eura, môžeme to takto povedať. Poďme už ale ďalej, Kylian Mbappé bol oficiálne predstavený ako hráč Realu Madrid. Urobil tam uno, dos, tres, ala Madrid. A tak trošku okopíroval celú prezentáciu Kristiana Ronalda. Každopádne nám Bapeho v Reále Madrid sa extrémne všetci tešíme. Mape sa stretol aj s Ancelotým, dáva to samozrejme zmysel. Predstavený bol už aj Hendrik, ale poďme skôr na tie prestupy. Glenn Kamara, ktorého si určite pamätá celé Česko, hlavne fanúšikovia Slávie, podpísal kontrakt z René, s tým, že teda Leeds zinkasoval za tohto záložníka 10 miliónov eur. Poďme ďalej, Balo, a Bešiktáš oficiálne teda dohodnutí a čaká sa ešte teda na odchod Divoka Origiho, ktorý taktiež nie je v pláne AC Milano. To už v minulom videu potvrdil práve Zlatan Ibrahimovič. Vrátime sa späť k Realu Madrid. Tam boli predstavení viacerí hráči, respektíve kontrakty pre viacerých hráčov. Luka Modrič očakávané do roku 2025, Taktiež bol predstavený Lukáš Vazquez, ten tu bude o chvíľočku, ale Lamine Jamal dostal nové číslo 19 po vzore Lionela Messiho. Tak uvidíme, či Lamine Jamal dokáže napodobniť kariéru Lea Messiho v Barcelone. To by bolo niečo neuveriteľné, popravde som skôr skeptický. Každopádne tá podobnosť tam je, ten hype tam je, talent tam je a uvidíme, či teda Lamine Jamal dokáže aspoň časti nahradiť Lea Messiho. Ak by to bolo aspoň na 50%, tak povieme, že Lamine Jamal mal brutálnu kariéru. Uvidíme. Marco Reus a Major League Soccer, to je niečo, čo sa asi očakávalo a očakávalo sa asi aj to LA Galaxy. Takže Marco Reus teda po angažma v Európe miery. dokončiť svoju kariéru práve v Kalifornii. Poďme ďalej, Trabzonspor poslal oficiálnu ponuku Stefanovi Savičovi, ktorý je teda voľným hráčom Nico Williams a Barcelona. To je niečo, o čom som rozprával v minulom videu, že prečo ho Barcelona nepotrebuje, ale prakticky potrebuje. Takže ak si to video nevideli, bežte tam, je to včerajšie video. No a riešil sa dlho aj Ederson do Al Nasser. Nakoniec to nebude Al nasr. Uvidíme, či to bude Itihad. Každopádne Al nás zareagovalo iným eh, brazilským, nie barcelonským, brazilským brankárom a kúpili teda Benta. Takže 18 miliónov zaplatili za tohto futbalistu. Zatiaľ celkom Saudská Arábia mlčí, aj keď máme tam zo pár väčších prestupov, hlavne teda ten jeden je taký, že dosť veľký, ale aj tak je tam pomerne ticho. Atlético Madrid sa čo chvíľa chystá predstaviť Robinale Normanda ako svoju posilu na post sopéra, keďže ako som už povedal, skončil Savič, skončil Hermoso. Lukáš Vazke je z nový kontrakt, o tom som už rozprával pri Modričovi. Komo, okrem teda Morena, podpísalo aj Pepeho Reynu, ktorý teda bude záložným alebo druhým brankárom v tomto talianskom týme, ktorý robí veľmi zaujímavé podpisy, kupuje veľmi, ho podpisuje starších hráčov, skúsených hráčov. Uvidíme, čím to bude fungovať, teším sa na to popravde. Poďme ďalej, Nikola Milenkovič, jeden z tých hráčov, o ktorom sme pravidelne čítali, že by mohol niekde prestúpiť, tak nakoniec prestupuje v roku 2024, no a je do môjho neobľúbeného Nottinghamu Forest. Ďalšia to smeska, ja už neviem, ako to mám popísať, každopádne prestup určite zaujímavý, 12 miliónov Libier pre Fiorentínu. No a máme tu jeden z tých prvých menších prestupov. Pierre-Emerick Aubameyang po, dá sa podať, vynikajúcej sezóne v Marseille prestupuje do al quaciahu čiže jedna z tých prvých posiel Saudskej Arábie. <laughs> Opäť hovorím štát a nie kluby, to je veľmi, veľmi vtipné, vždy ma to pobaví. Patrick Vieira a Strasbourg sa nejako spolu nedohodli, rozišli sa. No a uvidíme, kam zamierí Patrik Vieira. áno, po tomto angažmá. Hovorí sa o tom, že by sa mohol stať novým manažérom USA, keďže vieme, že USA bude v roku 2026 hostiť majstrovstva sveta. Poďme ďalej, len sa zaujíma o Malangu Sara, ktorý je teda stále hráčom Chelsea. Zaskočilo to mňa, zaskočilo to kedysi aj Maurícia Početína, ale áno, je to tak. Len a Malanga Sar, Serhu Gira oficiálne predstavený ako hráč Borussia Dortmund. Bol tam menší zádrhel, keďže Girasi bol zranený, potrebovala Borussia Dortmund ešte nejakú sekundárnu, ďalšiu tú zdravotnú prehliadku, ale nakoniec to so teda klaplo a z prestupu nezišlo. Savio predstavený ako hráč Manchester City. Vieme, že v minulej sezóne hrával teda za Žironu, ale kmeňovým hráčom bol Troje, ktoré taktiež teda patrí pod City Football Group. Juan David Cabal, novou posilou Juventusu. Juventus zbrojí veľmi zaujímavo a najnovšie sa chystá na Žána Kléra Todibáno, ktorý má byť nejakou prioritou. Ten medzičasom odmieta West Ham, tak uvidíme, kde nakoniec skončí. Martin Terrier, ďalšou posilou Bayeru Leverkusen, opäť veľmi zaujímavý futbalista, tentokrát na ofenzívne pozície. Veľmi sa mi páči to, čo robí Bayer Leverkusen. Uvidíme či to ale bude vychádzať a či dokážu nadviazať na to, čo dosiahli. Môžeme povedať už v minulej sezóne. Kasper Schmeichel do Celtiku, že nový brankár v škótskom týme. Mason Greenwood oficiálne predstavený už ako hráč Marseille. 26 miliónov eur s tým, že sú tam aj nejaké tie sell-on klauzuly a tak ďalej pre Manchester United, takže Greenwood a Manchester United definitívne teda rozviezaní. Alvaro Morata, novým hráčom AC Milano za veľmi priateľnú sumu 13 miliónov eur. Uvidíme, či toto bude jediná odpoveď na to, že Zirkzy nevyšiel, alebo prídu ešte nejakí ďalší ofenzívni hráči. Každopádne Morata po tejto sezóne za 13 miliónov eur. To je deal, ktorý proste musíš urobiť. Crystal Palace zbrojil, aj keď teda odišiel Michael Olize, tak urobili veľmi zaujímavé nákupy, veľmi sa mi páči ich práca, no aktuálne sa teda zaujímajú o Emila Smitha Raua z Arsenalu, ktorý, ako iste viete, je na odchode a nepočíta sa s ním. Po Morenovi, Pepe Mrejnovi, tak oficiálne teda bolo potvrdené, že Sesk Fabregas podpísal novú zmluvu, takže tento sympatický Španiel bude pokračovať na lavičke koma aj v ďalších rokoch. Uvidíme, ako dlho, či vôbec tú zmluvu dodrží, pretože idú na neho veľmi dobré recenzie, ako na toho hlavného trénera, respektíve manažéra. Nice sa dohodlo s Olympikom Marseille na kúpe Jonathana Klausa, to je vlastne pravý ofenzívny wingback. Leslie Ugočukvu opustí Chelsea, ale iba na hostovanie. Záujem teda hlásia týmy z Bundesligy, ale aj z Premier League, takže vidíme už aj nejaké ďalšie odchody z Chelsea. Majú tam kopu talentu, všetci nebudú hrávať, takže logicky niekto musia odísť. Romelu Lukaku dáva absolútnu prioritu prestupu do Neapola, keďže chce pracovať opäť pod Antoniom kontém, Dáva to nejako zmysel z jeho strany, dáva to zmysel zo strany Neapola v prípade, že odíde Osimhen, ktorý sa už dohodol na osobných podmienkach s PSG. Čaká sa teraz na to, či sa dohodne aj PSG práve s týmto talianským tímom. Leicester City poslal ponuku 30 miliónov za Matiasa Souleho do Juventusu, ten ale stále preferuje radšej AS Rím. Uvidíme, ako to nakoniec dopadne, keďže Juventus odmietol prvú ponuku talianského týmu. Poďme ďalej, Juventus je fakt na roztrhanie, podobne ako napríklad Manchester United a máme tu teda definitívne ukončenie nejakej ságy. Každý rok sa rieši, že Rabiot opustí Juventus a teraz je to už oficiálne. Rabiot túži po Premier League, som zvedavý, že kto ho vezme, boli tam nejaké reči o Liverpoole, to ale Fabrizio Romano poprel. Matip do Bayeru Leverkusen. Vieme, že zrejme tak odíde a práve podpis Matipa môže byť takým tým prvým tým dominom, ktoré spadne a pum, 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 delicht v Manchester United. Áno, tak toto vidím ja. Uvidíme, či mi to vyjde. Ako vravím, United je teda na roztrhanie a dohodli sa už s Manuelom Ugartem na osobných podmienkach, aktuálne sa opäť čaká na to, či sa United dohodne s PSG. Podľa mňa áno, keďže PSG potrebuje peniaze na kúpu práve Osimhena, ale aj Joana Neveša, ktorý je práve tým hráčom, ktorý nahradí Ugarteho na pozícii defenzívneho záložníka v Paris Saint-Germain. Sancho bude pokračovať Manchester United aspoň v najbližšom mesiaci, môžeme povedať, že v príprave, údajne teda je tam nejaká hrubá čiara za tým, čo sa udialo medzi ním a Erikom ten Hachom. uvidíme, či to teda aj vyjde alebo nevyjde. Ja som stále skeptický, či ostane. Podľa môjho názoru by tam prišla dobrá ponuka, tak sa Sanča veľmi radi zbavia, ale tá ponuka zrejme nepríde. A ak príde, tak bude maximálne nejaké hostovanie s obciou, poprípade nejaké špagety z Talianska. Lenioro, oficiálne predstavený ako hráč Manchester United, robil som o tom už samostatné video, dres s číslom 15 pre tohto talentovaného stopera za ktorého Manchester United nakoniec zaplatil 62 miliónov eur, ešte viacej, ako som teda hovoril v tom videu, kedy teda Joro bol oficiálne potvrdený Fabriciom Romanom, že prestúpi do Manchester United a nie Realu Madrid. Sergi Roberto opustí Barcelonu, rieši sa Nico Williams a Joao Cancelo má stále prioritu v Barcelone a aj Barcelona chce práve Joao Cancela. Aj o Joao Cancelovi som rozprával vo včerajšom videu, Olympic Marseille posielalo prvú ponuku za Eddieho Enketiaha. Vidíme, že zbroja neuveriteľne po tom, čo získali De Zerbiho. Ak by mali Enquetiaha, Greenwooda, fú, celkom pekné posily pre tohto talianského manažéra. Andrej Santos bude pokračovať v Štrásburgu, ale iba opäť na hostovaní, čo dáva zmysel, keďže Chelsea údajne vníma Andreja Santosa ako jedného z tých hráčov, s ktorým skutočne aj rátajú do budúcna. Takže uvidíme, ako sa bude Andrejovi Santosovi dariť práve v tomto francúzskom týme v ďalšej sezóne. Ivan Rakitič opúšťa Al Shabab a dohra kariéru v Hajduku Split, takže návrat v domoviny. Ideme ďalej, Dani Olmo neprestúpi aspoň zatiaľ za tú výstupnú klauzulu. Lipsko je ale pripravené ho predať za ponuku, ktorá bude v rozmedzi nejakých 60 až 70 miliónov. Zatiaľ žiadne jednania s Manchesterom City, s ktorým teda Daniho Olma spájajú viaceré médiá, či už tie serióznejšie, alebo bulvárnejšie. Emil Hojberg do Olympiku Marseille, Vy vidíte fakt, Marseille zbrojí, Marseille zbrojí a tentokrát kúpili také naše memečko Discord Community Fotbal Netradične, Hero Hero Fotbal Netradične, ak ste tam, alebo ak sa pripojíte, bežte na náš Discord, veľké oslavy po tom, čo Hojberg definitívne opustil Tottenham. Ideme ďalej, West Ham chce Angola Kanteho, to by bol neuveriteľný návrat do Premier League, ak by to vyšlo, ale, ale Itihad nechce o odchode Angola Kanteho ani počuť. Uvidíme, sám som vydaví, či toto je len nejaký taký, že výstrel, alebo skutočne Angolo Kante sa chce vrátiť. Podľa môjho názoru prežil veľmi dobré majstrovstvo Európy a ukázal, že tú kvalitu jednoducho stále má. West Ham, neviem, možno Kante má aj naviac, ale ja by som ho rád videl späť v Premier League, takže asi som aj celkom za návrat. Angola Kanteho, určite som za návrat Angola Kanteho do Premier League. Vegal by som si ho predstaviť v zaujímavejšom tíme ako je West Ham, keďže ja nie som veľkým fanúšikom West Hamu, aj keď možno s novým manažérom sa ním stanem, ale prečo nie, návrat do Premier League by bol veľkou vecou. Andri Lunin nakoniec zrejme opustí Real Madrid po tom, čo stále nepodpísal nový kontrakt a Real ho nechce pustiť zdarma, no a rieši sa, kam by mohol ísť, hrá Chelsea, ktorá bude hľadať nového gólmana, No a rieši sa aj potom, že kto bude dvojkou za Kurtoasom. a Som, no a zrejme tou dvojkou by mohol byť práve Kepa. Takže možno dôjde aj k nejaké výmene, uvidíme, či to výjde alebo nevýjde, každopádne veľká vec. Ulianes sa rozprával vo veľkom štýle, hovoril Delichtovi, hovoril Davisovi a povedal, že jasne povedali Alfonzovi Davisovi, že toto leto neodíde, k ľudia môže odísť ďalší rok zdarma. Uvidíme, ako táto sága skončí. Ja si myslím, že sa do toho Real Madrid ešte nejako zapojí a že možno aj Bayern nejako ustúpi. Každopádne zatiaľ teda môžeme povedať, že Bayern sa nechce zbaviť Davisa minimálne v tejto sezóne. Erik ten Hag sa rozosprával o Scottovi McTominayovi, o ktorom povedal, že bol kľúčovým hráčom, dôležitým hráčom a že vlastne preukázal svoju kvalitu. Hovorí sa v súvislosti so Scottom McTominayom, že by mohol odísť práve kvôli tomu, že prichádza Ugarte. Scott McTominay tam už vlastne minulé leto skoro prestúpil do West Hamu, keď tam poslali tú ponuku 30 plus 30 za duo McTominay-Maguire. Podľa mňa je to stále v hre. Scott McTominay je odchovanec, čiže pre tú finančnú fair play by to bol skvelý boost pre Manchester United. Každopádne ja osobne by som si Scottyho McTominaya nechal. Ako som povedal, Uli Hene sa rozrozprával a povedal, že manažér, alebo že manažérom Manchester United je Holandian, Delikt je Holandian, že osobne on nemá s tým problém, ak by teda Delikt ostal, ale že by v žiadnom prípade nepredal upamekána, čím nejak naznačil, že Delikt je blízko k podpisu zmluvy práve z Manchester United. Aktuálne teda stále čakáme na to, či sa dohodnú kluby. Áno, Jean-Claire Todibo, ako som už povedal, je cieľom pre Juventus. West Ham zatiaľ teda odmieta, dáva to zmysel. Fakt Juventus zbrojí. Juventus zbrojí a ak by podpísali Jean-Claire Todiba, ktorého nemohol podpísať Manchester United, tak by to bol veľký, fakt veľký prestup. O Osimenovi a Nevešovi som už nejako rozprával. Obaja sa chcú pridať parížu Saint-Germain. Urobím o že zrejme asi aj zajtra video, takže máte sa na čo tešiť. Toto by bol ďalší z prestupov tých veľkých, že proste, ja neviem, Olize do Bayernu, Mbappé do Realu Madrid, možno Joro do Manchester United, Osimhen a Neves v boli fakt veľké posily. Veľké posily. Veľmi sa teším na to, ako vlastne PSG zareaguje na to, že odišiel Mbappé a možno stále ešte bude trvať to, že ako zareagujú na to, že odišiel Messi a Neymar, keďže vieme, že tá minulá sezóna, áno, semifinál Ligi Majstro je veľká vec, ale vypadnúť z Borussia Dortmund. Ná, nah, zamrzí, zamrzí, aspoň z môjho pohľadu. Manchester United neuplatní 20 miliónovú opciu za Amrabáta, ale chcú si zrejme Amrabáta ponechať v prípade, že Fiorentína zníži svoje nároky, pretože 20 miliónov za tohto futbalistu, pfú, to by bol, by bol dosť zlý deal pre Manchester United po tom, čo tam... Amrabat ukázal respektíve neukázal No a veľká správa, Antony chce ostať v Manchester United, aj ten hák sa nejako vyjadril, že Antony ukázal kvalitu v prvých troch zápasoch to povedal ten hák, to je vynikajúce keď za dve sezóny ukážete kvalitu v troch zápasoch, každopádne Antony zrejme ostáva boli tam nejaké špekulácie o tom, že by mohli odísť na hostovanie, ako inak sa ho zbaviť, keď je na hostovanie ale údajne to nemá v pláne a priorita je Manchester United Rafa Marquez opúšťa definitívne štruktúry Barcelony a stane sa asistentom v Mexickom národnom týme. Takže vieme, že o Marquezovi sa rozprávalo ako o prípadnom nástupcovi Xaviho. Nestalo sa, i keď zbierať skúsenosti od národného týmu. Zaujímavé rozhodnutie. Ricardo Calafiori sa stane novou posilou Arsenalu. Máme to už prakticky, asi aj here we go už teraz. Takže Arsenal zbrojí, vynikajúca posila. Fenerbahče po prestupe teda San Maximán po podpise Joseho Múriňa posilňuje ďalej. Josef N. Nesiri sa stane novou posilou tohto tureckého tímu. Veľmi sa teším na Fenerbahče pod Jose Múriňom s týmito posilami. Kto by nechcel hrať pod Jose Múriňom? Poďme ďalej. Ako som už povedal, Al Nasr nepodpísal Edersona, ale snaží sa Al Itihad. Je to v hre. Manchester City trvá na 50 až 60 miliónoch. Nie je to jednoduchý deal, píše Fabricio Romano, ale Al-Ittihad sa snaží urobiť všetko, čo je v jeho silách. Aj samotný Ederson je naklonený k odchodu práve do Saudskej Arábie. Hovoril som o tých prestupoch do Saudskej Arábie a tým najväčším je asi musa Diaby do Al-Ittihadu za 60 miliónov eur. Čiže s Aston Villou sa lúči ďalší futbalista. Diaby nie je zlý, ale úplne to na ňom nestálo, môžeme povedať. Za 60 miliónov otočili peniaze a podľa mňa do Aston prídu ďalší skvelí hráči. Takže Musa odchádza, Rafa Varane oficiálne hráč Koma po tých všetkých ďalších menách, ktoré som už vymenoval aj po tom, čo vlastne Sesk Fabregas podpísal nový kontra kontrakt. Chámez Rodriguez sa chce vrátiť do Európy, rozvezal kontrakt s São Paulom, prežil výbornú kopu, tak toho asi trošku naštartovalo, uvidíme, či po niekto siahne. No a Kevin De Bruyne nie. On do Sáudskej Arábie nejde. Boli tam nejaké šumy, že podpísal, že sa dohodol, áno, s na kontrakte a tak ďalej. Fabricio to vyvracia a tvrdí, že teda nie, nie je to tak. Alitihad sa sústredí na deal s Edersonom, sústredil sa na deal, na deal s Diaby a Kevin De Bruyne zatiaľ ostáva hráčom Manchesteru City. Ale dosť sa o tom špekuluje, sú rôzne šumy. Ja by som toto ešte veľmi neuzatváral. Každopádne, zatiaľ teda Kevin De Bruyne ostáva hráčom Manchester City a s Al Itihadom sa nedohodol. Toto je 20 minútový sumár. Vidíte, stalo sa toho extrémne veľa. Prestupy, špekulácie, novinky. Krásny sumár. Stačí počúvať. Píšte, lajkote, komentujte. Fú, futbalový futbalový prestupák sa nám už definitívne konečne rozbehol. Toto už sú top správy nahrávame dneska podcast Fotbal netradične, vyjde zajtra aj k týmto veciam sa so tam vyjadríme. Píšte, lajkujte, komentujte, ja som Vilko a to nové video. Čaute.